Vieš, čo tam počítajú karty, hej, chápu. Nejak rupierov, ja neviem čo. Počítanie kariet je blackjack. A to je pravda inak, aha. No, tak vyzerá, že si staršie ako ja, ti poviem. No, ale to robí to brada, že ja môžem vyzerať na 12 alebo na 40, nič medzi tým. V ďalšej našej epizóde bez vyhovoriek sedí vedľa mňa profesionálny pokrový hráč, mladý, 22-ročný Jakub JJ. Vítam ťa u nás. Čauko, čauko. Čau, počúvaj, čo to znamená, že si profi hráč pokru? Tak profi asi to znamená, že je to nejaký môj hlavný zdroj príjmu, by som to tak nazval. Ale nebolo to vždy tak, samozrejme, že začalo to ako hobby. A povedom, že tak 3 roky sa tomu venujem, takže to tvorí fakt hlavnú časť môjho príjmu. Momentálne máš 22 rokov. Tak je. 3 roky to hráš profi. Kedy si teda prvýkrát držal karty? Vieš čo, akože hneď na 18-ku, jak som mal narodeniny, tak som sa povedal. Dobre, a neoficiálna verzia? No, tak začal som hravať v 14-tich. V 14-tich, hej? V 14-tich to bolo. Naživo to nazvime, lebo ten poker naživo má trošku inú niečo. Jasne. A naživo som išiel hneď na narodeniny a proste ma to extrémne chytilo. A čo ťa na tom tak bavilo, že proste karty, alebo tá logika tej hry, alebo... Je to skill game, že proste tak, jak všetci z nás tým vidia nejaké šťastie a tieto veci, tak proste poker je skill game. A nech si o tom hovorí ktokoľvek, čokoľvek, proste to, že tí ľudia sú stále na tých finálových stoloch tí istí, to proste není šťastie. Čiže to nie je v podstate o tom, že aké karty dostaneš, alebo že... Áno, a mňa začalo strašne baviť to, že sa začneš spoznávať s rôznymi ľuďmi, že proste pri tom stole si sadne... Ja neviem, majiteľ taxislužby, sadne si tam študent, sadne si tam lekárnička, že proste sú to rôzni ľudia a mňa vždy bavilo sa s tými ľuďmi baviť. To znamená, že kedysi som fungoval na sluchátkach a že chceš mať svoj kľud, tak ako to máš na online pokry, že proste máš svoje miestečko, ale potom ma strašne začalo baviť sa s tými ľuďmi rozprávať, lebo ľudia majú zaujímavé životy a chceš to vedieť. Je poker možno aj tá vec, kvôli ktorej si nepokračoval ďalej v škole, alebo... Určite áno. No, akože vystriedal som aj zo pár vysokých škôl. Proste keď začneš, ja neviem, v 18-19 robiť pomerne slušné peniaze a máš sa vrátiť do toho nejakého bodu, že budeš mať brigádu, ktorú budeš mať 20-30 hodín do mesiaca a zarobí ti 300 euro a do toho budem proste zažratý v knižkách. Tým, že som ja nemal úplne nejakú to, čo by som chcel študovať, že strašne som chcel študovať architektúru, proste som si povedal, že to nevydalo, hej? Nevydalo, no. Čo znamená slušné peniaze v tvojom ponímaní v 18 rokoch, tak? Slušné peniaze v 18? No, ja som nemal skoro žiadne výdavky, že býval som u rodičov, mal som do 18-ky som mal brigádu, kde som robil ako čašník. Nestávalo sa mi, že by som spravil pod 1000 eur, pod 1500 eur. Tým, že to človek začne robiť viac profesionálne, tak zrazu tam začne byť viac a viac výdavkov. Zrazu máš cestovanie, letenky, hotely, toto. Že proste oproti tomu, keď som bol čašník, tak povedzme, že spravil som 1000 eur a mal som mesačné výdavky 200 eur. Tak teraz spravíš 3500, ale máš mesačné výdavky 2500, že ide to ruka s rukou v tieto veci, ale sa precestuješ polku sveta. Videl som krajiny, ktorých by som sa asi ako študent architektúry nedostal, takže celkom je to super. JJ, Jakub, vítaj u nás. Máme pre teba prichystané otázočky ako pre každého našeho hostia. Čiže pekne môžeš si vyťahnuť prvú. Čo znamená poker face? Čo to v tvojom ponímaní znamená, alebo že prečo tí pokristi kvázi robia? Pre mňa slovo poker face, alebo tá fráza je extrémne klišé. Je to niečo, čo sa používa. Nemalo by byť na tebe vidieť, keď robíš nejakú vec inak ako obvykle, povedzme to. To znamená, že pokiaľ, ja neviem, hram o 1000 euro, tak by som sa mal tváriť rovnako, keď hram o 2 euro. All in. Čo je pekná teória, ale úplne skoro nepoužiteľné. To znamená, že ono sa stáva, že keď proste hráš o veľa peňazí, tak ja napríklad mám tú tendenciu, že sa zameriam na jeden bod, povedzme na tom pokrovom stole a na ňo sa úprene pozerám, nepočúvam nič, proste mám svoj vesmír. Vtedy je to občas ťažké, lebo tí ľudia sa ťa snažia vyhodiť z nejakej koncentrácie, z čohokoľvek. Je to nejaká taktika? A prečo toto tí hráči robia? Máš dve možnosti, čo robíš pokry. Buď dávaš peniaze, lebo máš dobrú ruku a chceš z nej niečo vyťažiť. Alebo nemáš dobrú ruku a chceš to blafovať, čo si asi tiež počul. Proste, že chceš to vlastne ukradnúť akoby. A ty, keď robíš tieto obidve veci, tak by si mal stále vyzerať rovnako.
Prečo niektorí pokroví hráči majú okuliare, šiltovky, kapucne a podobne? Čiže to je taktika, hej, alebo zakrývajú tie emócie. Áno. Že inak je nejaké pravidlo, že kebyže tam dojde človek že v kombinéze? Tak... už sa to riešilo, lebo jeden môj kamarát, Švajčiar, úplne prepnutý človek, prišiel v zimnej kombinéze a s helmou. A mám krásnu fotku v mobile. Nie sú na to úplne nejaké akože niečo, že proste toto môžeš, toto nemôžeš. Tu máš nejaké slúchadlo. Prečo máš slúchadlo? Strašne rád využívam hudbu na nejaké naladenie sa, to znamená, že mám proste svoj pokrový playlist. Proste... Pokrový playlist, aj? No, ja mám také, že Gabora Borároša nástupovku, to mám, odkedy zaplatím za vstup a idem k svojmu stolu, tak to mi hrá a to sa vždy tak navodím, že... Preto mám slúchadka, že občas sa potrebuješ uzavrieť do tej nejakej svojej bubliny. Aká bola taká najvyššia tvoja výhra a prehra? Najvyššia výhra? No, my sme odcestovali s kamarátmi do Barcelony a stala sa taká nepríjemná udalosť, kedy oni museli odísť všetci traja na 3 dni do Bratislavy len na otočku. A ja som za tie 3 dni, kedy som bol sám, proste spravil 10 000. Spravil akože si vyhral, hej? Áno, vyhral. Ne. To je nepríjemná vec? Pre nich to bola nepríjemná vec, lebo to bola taká divná okolnosť, kedy museli ísť, ale poker sa delí na turnaje a cash game. To znamená, že pokiaľ ideš do turnaja, tak to znamená, že dáš 100 eur a dostaneš napríklad 30 000 čipov, ktoré tie čipy nemajú reálnu hodnotu. Tie čipy majú hodnotu len v tom turnaji. A potom máš cash game, že dáš 100 eur a dostaneš čipy v hodnote 100 eur a tie čipy majú na sebe napísanú hodnotu. No. A ty môžeš platiť na bare, môžeš s tým, že to sú reálne skoro peniaze. A ja hrávam tento cash, čo znamená, že proste mne sa nestane ako mojim kamarátom, že proste vyhrám 100 000 na turnaji. Lebo proste ja nehrám na stolok, na ktorom reálne tie peniaze sú. Prečo? Je to o tom zameraní, že turnaje sú variančné. V turnaji máš väčšie zastúpenie toho šťastia. Čiže je to aj o tom šťastie ten poker? Je tam faktor šťastia. Není to 100% na skill game, je tam proste faktor šťastia, ale na tom cashi je povedzme, že menší. Že ja budem robiť pravidelnejší príjem, ale menšie sumy. Že povedzme, že ja budem robiť 4 000 mesačne a moji kamaráti budú robiť, ktorí sú turnajovi, budú robiť 1000 mesačne a potom hitne 40 000. Čiže najvyššia teda výhra bola 10 000. To bolo až 10 000 za 2 dní, no. Však to je pohodička, nie? Myslím, že to A koľko si najviac teda prehral? Najviac som prehral, akože mal som také, že som prehral v prebehu hodiny a pol, že trojku. 30 eur, hej? To sa ti stane, ale... To zabolí trochu. Tam existuje niečo, čo sa volá bankroll. A to je proste, ty by si mal mať peniaze, ktoré máš odložené na poker, by si mal mať separátne od svojho života. Že teraz to není o tom, že... Mám 500 eur a rozmýšľam, či si kúpim boty za 500 eur, alebo či pôjdem hrať turnaj za 500 eur. Že tie peniaze by mali byť úplne separátne. Ty sa venuješ aj online pokru? Áno, väčšinu času sa venujem online pokru. Je to proste komfortnejšie, môžeš to robiť kdekoľvek. Že ja som získal také akože krídla, keď som zistil, že proste na to, aby som ja prežil, alebo na to, aby som ja dokázal zarábať, potrebujem notebook, zásuvku a legislatívu. A proste je mi jedno, či to budem robiť v Ružinove, či to budem robiť v Karlovke, či to budem robiť v Izraeli, chápeš? Čo znamená legislatíva na Slovensku? A legislatíva na Slovensku znamená, že na Slovensku sa nedá hrať online poker v podstate. Sú nejaké možnosti... Preto ty na Slovensku ani nefunguješ profesionálne, hej, keď to môžem nazvať. Tak je. Ja som sa odsťahoval do Prahy prednedávnom. Na Slovensku vieš hrať na dvoch, troch herniach, ale tie obrovské herne, ktoré väčšinou tých, povedzme, že rekreačných hráčov zaujímajú, tak odišli. A odišli preto, lebo sa nedohodli so slovenským niekým na nejakom delení percent a Slovensko je malý trh, ktorý nikoho nezaujíma až tak, takže odišli v sekunde. V podstate, koľko času ty denne alebo mesačne venuješ tomu pokru, aby si vedel takto z toho žiť? Nie som úplne ten správny príklad a tom. Ja nie som úplne pracant. Mne sa stane to, že proste to, keď ideš hrať, sa v pokrovej komunite volá, že zapínaš session. A ja proste, keď idem hrať a v prvých 10 minútach spravím, ja neviem, 700 eur do plusu, tak to vypnem. Však proste to nemôže skončiť lepšie, chápeš? Nebudem mať takú hodinovku, aby som proste za 4 hodiny spravil 10 000, chápeš? Ja som strašne zlý príklad tomto. A že proste keď za prvých 10 minút obidvaja máte ruku, ktorú ste tam museli dať, ale proste prehráš, tak zase nedokážem to úplne vypnúť. To sa volá, že syndrom dobiehania. Že proste nechceš to vypnúť, že proste si v robote, lebo je to robota. Predstav si, že ideš do roboty a proste to, že si bol v robote, ťa stojí trojku. Že namiesto toho, aby si zarobil, tak... Hej, že to je to, že proste... Není to úplne pravidelný príjem, ale zase to je to, že nebavíme sa o tom, že prehráš dvojku, vyhráš dvojku, ale povedzme, že
ja mám vypočítané, že mesačne spravím 3000, tak ten faktor šťastia sa bude odvíjať od toho, že jeden mesiac spravím 2500 a druhý mesiac spravím 3500. Blafuješ často? Čo to znamená pre ľudí, možno, ktorí nevedia, mm-hmm. čo to je? Či vždy s nejakými slabými kartami mm-hmm. ideš do toho naplno? No, blaf vlastne znamená to, že ja nič nemám, ale myslím si, že ani môj super nič nemá. Takto by som to veľmi v jednoduchosti. Okay. A to je o tom, že proste pokiaľ ty dávaš peniaze niekam v pokry, tak to robíš z dvoch dôvodov. Buď blafuješ, alebo ideš for value sa to volá. To znamená, že buď máš dobrú kartu a chceš z nej získať maximum. Dávaš peniaze, ale že prihadzuješ. Áno, prihadzuješ do banku. A ty by si mal byť balancovaný, sa to tak krásne povie. To znamená, že ja keď budem v nejakej konkrétnej situácii, tak ja v mojej hlave viem, že 50% času tam budem blafovať a 50% času tam pôjdem for value. To znamená, že blafujem tak často, ako je to potrebné, by som to nazval. Koľko si najviac prehral a naopak vyhral? To sme vlastne si hovorili. Uh-huh. Okolo desiatky, hej? No, to a bolo. A trojku si spálil. Za hodinu či koľko? Krásne si to povedal. No, to nebol dlhý čas, kedy sa toto podarilo. Ale to bolo, za to si môžem sám, že bol som v extrémne zlom nejakom mentálnom rozpoložení, kedy som si povedal, že... Tam strašne veľa faktorov do toho vstupuje. Je to strašné. Môžeš do toho vstúpiť, do toho sveta, hoci kedy, v akomkoľvek veku, mm-hmm. vieš, že není tam, že mladší sú lepší. Lebo vieš, keď do profesionálneho športu niekto ide, tak väčšinou začne ako deti, hej. Mm-hmm. Že proste máš už, ako ja, skoro 30, tak si v paži, hej, momentálne. A môžeš to robiť tak maximálne amatérsky, ale do tohto vieš prísť akože hoci, kedy? Je dobré, keď proste máš ten mladý vek, kedy sa dokážeš tie veci ľahšie učiť, povedzme. Mm-hmm. Že existuje v pokry niečo, čo sa volá coaching. To znamená, že lepší hráči doučujú tých slabších, aby mm-hmm. sa dostali na ich úroveň. A ja si nemyslím, že keby som doučoval 20-ročného človeka a 40-ročného človeka, že budem potrebovať rovnaký čas na to, aby som dokázal ich naučiť to isté. Tí starší sú akože horší, hej? Majú niektoré veci zaužívané, vieš, že napríklad oveľa radšej budem učiť niečo niekoho, kto to v živote... A ty učíš takto? Mm-hmm. Akože poker? Mm-hmm. Čo stojí hodina? 40-50 eur. Ale... Skoro jak tréning vo fitku, díky, ale zase proste môžeme sa pohybovať, že ja som, povedzme, že zdravý priemer toho Slovenska, že máš na Slovensku ľudí, ktorí si berú 150 za hodinu a... Tak sú aj hráči, ktorí točia väčšie peniaze, samozrejme. No, také tie najdrahšie coachingy sú, že 6000 za hodinu. 6000 za hodinu? Mm-hmm. Akože čo ti tam ten človek povie? A to si ťa človek musí ešte vybrať, lebo mám proste takýto zoznam ľudí, ktorí mu sú v sekunde schopní tých 6000 dať. Na koľkých stoloch ty hraješ naraz súčasne? Online? Stabilne, ja sa cítim komfortne tak, že do 8 stolov. 8 stolov a to akože aj stíhaš vnímať? Moc nie. Akože je to také, že už robíš tie veci... Koľko obrazov je vedľa seba? No, na jednom notebooku, že také šporčeky máš, ale... No mám dva 27-čkové monitory a je to taký matrix, akože, že napríklad ja som mal obrovský problém zaspávať dlho, lebo mi klipkali oči z toho, že proste to telo si na to navykne, že toto sa deje. Že... Ale sú manici, ktorí dokážu hrať 24 stolov a to už je aj pre mňa nepochopiteľné, že to akože klobúk dole. Aké vlastnosti má mať špičkový hráč? Prototyp pokrového hráča. Prototyp pokrového hráča? Bez emócií. To je to najviac, čo ti robí. Aj suchár, hej? Aj musí byť suchár úplne, ale mal by si byť vyrovnaný. Tie peniaze sú síce pekné, ale nemal by si ich riešiť. Čo je také meritko úspechu vlastne v pokry, okrem tých peňazí, lebo tam každý pozerá iba na to väčšinou? Je to nejaké to uznanie tej pokrovej komunity, nazvime to. Potom to budú výhry, ale tebe nejde až o tak výhry ako o profit. Lebo proste môžeš vyhrať 1 200 000, ale proste keď do toho dáš 1 300 000, tak nej si zabijak. Proste si prehral 100 000 práve. Je to najlepšie určovať podľa tohto, že koľko do toho dáš a koľko z toho vytiahneš. Čiže ty si koľko vlastne takto peňazí už pretočil? No určite 10 000 eur, hej? Myslím si, že sa bavíme v miliónoch. Čo? Eurách? Mhm. Tak bavíme sa o 8 stoloch, povedzme 100-150 hodín denne. Možno milióny sú prehnané číslo, ale 100 tisíce a milión určite. Ale to je o tom, že proste dáš 10, vyhráš 11, chápeš? Chápem. Dáš 11, prehráš, vieš. Aj to tak rátaš? Ne. To, bol by som smutný z toho pravdepodobne, vieš. Čo by si možno nazvať nejakým pokristom odovzdal, že nech hrajú s rozumom, alebo stále je to v podstate hazardná hra? Je to hazardná hra. Robiť to zrozumie. Čiže od 18 rokov, áno? Áno. By som bol konkrétny. Nebal by som sa toho. Išiel by som do toho vždy aspoň s nejakou finančnou rezervou. Snažiť sa byť poker pro s 10 eurami není cesta. Byť poker pro so 100 eurami není cesta. Proste pokiaľ si, ja neviem, odložíš 2000 eur a povieš si, že budem to robiť poctivo, budem dodržovať ten bankroll management, to znamená, že
pokiaľ mám 2000 eur, tak nebudem hrať nič vyššie ako 20 eur. A nebal by som sa coachingov. Coachingy a to také doučovanie je obrovská cesta k informáciám. Tie peniaze, ktoré za to dáš, sa ti niekoľkonásobne vrátia. Že proste mne coaching, za ktorý som dal 300 eur, zarobil podľa mňa tak 15 tisíc. Chápeš? Že tie informácie sú dôležité. Pri tom pokej. Áno. Asi najdôležitejšie. Áno. Ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Vám, milí diváci, za sledovanie. Vidíme sa na budúce. Čaute. Ďakujem.